Richard Sulík si dáva pauzu od politiky, no smeruje tam, kde to vrie ešte viac, teda k šporáku. Bývalý predseda SAS sa púšťa do tzv. Vedeckého varenia, culinary lab, tak sa to dáko volá. Svoje chemicko-fyzikálne videá o varení bude zverejňovať na platenej platforme. Za mesačné členstvo si zúčtuje 7 eur. Denne bude pridávať videá o varení za pomoci meracích zariadení a chemických pomôcok. Citujem. Petriho misky, infračervený teplomer a stopky sú mojimi najčastejšími pomôckami, pretože varenie je fyzika a najmä chémia. Vyhlásil pyšný Sulík. Hneď v prvom videu ukázal, ako sa varia vajcia s použitím metódy sous-vide. Dobre to čiť? Sous-vide. Ako? Sous-vide. Sous-vide, tak? To je po ako? Francúzsky. No, sous je a oui. Vide. Oui vo francúzštine. To je nedokonavý vide. Dobre, lebo... A vida samo vie. Lebo vy je vo francúzštine áno a píše sa úplne inak. No, kde si vytvoril excelovskú tabuľku z vajec, ktoré varil pri rôznej kombinácii času a teploty? No tak teda, deti moje, teraz sa toto bude variť. Toto je dobrá správa, pretože keď si spomeniem, že on sa 15 rokov trápil v politike v oblasti, na ktorú nemal najmenšie predpoklady. A výsledky tomu aj zodpovedali. Konečne si našiel niečo, v čom môže byť dobrý. Ja si myslím, že toto je žiarivý príklad, pretože my máme viacerých takých politikov. Napríklad jeden pán v politike sa veľmi vyzná v nápisoch na tričkách, napríklad v príležitostných tlačovinách, vo farbách, v transparentoch. Veď on je rodený predajca merkantilu. On by mal... Potom máme jedného, ktorý, či treba zavesiť záclony, či treba povyrezávať krovinorezom nejaké kríky, či treba vyorať zemiaky. Veď on je typicky hodinový manžel. On by mal odísť z politiky. A potom máme jedného, ktorý je rodený stand-up komik. Keby sa on pustil do tohto odboru, Samo, Tomáš, môžete ísť po žobraní. Každá jeho hláška zľudovela. Už len to, že keď sa chce niečo spýtať, tak začne s tým, že s kým? Jednoducho, páni, nasledujte vzor Richarda Sulíka, odíte z politiky a venujte sa tomu, v čom môžete byť úspešní. Myslím, že je to presne tak, že to je jeden šťastný koniec jednej nešťastnej politickej kariéry, lebo naozaj, že on ukázal, že väčšinou všetci politici netrafili ten čas, kedy odísť. Áno, a to je veľké umenie. A on ho predbehol. Hej, akože on naozaj odišiel skôr, ako by bolo neskoro, čo je naozaj, že veľká vec. Nie, lebo on ešte v Europarlamente mohol si zarobiť, vieš, ale na čo? Keď môže konečne robiť to, čo ho baví a čo mu aj naozaj rozumie. To je podľa mňa veľmi dôležité. A ja keď som sa na to tak díval, som si to pozrel, tak? Len tú ukážku, lebo ja nemám 7 eur navyše, aby som si to zaplatil. Na inú platformu potrebuje to. Ale... No povedz. Ale teda, ja som to pozeral a mňa skrsol nápad v hlave, že jak by sme konečne ten zmier, po ktorom tak voláme v politike, mohli dosiahnuť, že oni by sa všetci, tí politickí lídri tých strán, mali prihlásiť do jednej veľkej televíznej show s názvom Moja strana varí lepšie ako tvoja. A normálne tam by sa tí politici mohli do krvi pohádať o tom, či tá roláda sa pečie pri 120 stupňov, alebo či ide cibuľa do šalátu, alebo nejde. Viete, že tam by to vrelo. Lebo na konci, aj keby to všetko doba brali, tak výsledkom je jedno pokazené, prihorené jedlo. Takto máme pokazenú celú krajinu a nedá sa to stráviť. No. Ja napríklad... Ja som toho Sulíka zle odhadol, lebo on podľa tohto, on je jeden veľmi jemný a delikátny človek s citom, lebo on zaujímavé ako pri varení, on vie vytvoriť tie všetky tie laboratórne podmienky, kde pracuje s najväčšou opatrnosťou, len vlastné koalície ako keby odpaloval s dynamitom a mnoho okrúhlých stolov, teda riadne presolil, ale zase chápem,
že výsledný efekt niektorých prvkov, ako, ako napríklad Matovič, sa ani v laboratórnych podmienkach nedal. Teda popred predpokladať. Počúvajte, ja som taká šťastná. Fakt, že mi že mi niekto konečne odborne povie, ako sa tie vajcia do frasa majú variť, aby keď chcem boli na tvrdo, aby keď nechcem boli na meko, to ja nikdy 3 minúty, 2 a pol, koľko to je veľké umenie. Teraz, keby sa aj nepodarilo, viete, že chcem na meko a budú na tvrdo, tak poviem, to sú Sulíkové. Teda...